What's up guys, my name is the Best Hunter and this is new episode from the Minecraft server Minecraft Titan. Ideme na to. V tomto dieli, ešte musíme zabiť. V tomto dieli tak trošku som si postavil ďalšiu plošinku. Čo? Tam som si postavil takú trošku plošinku a ideme na nej postaviť tak trošku, ako sme mali na, proste cobblestone generátor, lebo ešte som inak spravil strechu, lebo senka pršalo a bolo to hrozné. Tam som si už pripravil pár vecí, ako je takto, a ešte vezmeme stákovú, takto, a ideme. Pomaličky a pomaly by sme to tu mohli postaviť vlastne. Ja viem, ako to bude to presne také isté, ako to bolo na tom serveri. Teraz ešte sme zabudli jednu vec, čo je taká najdôležitejšia, pistóny 2. Ani jeden nemám, viem, že jeden mám v truhle, ale tak ten môžeme zobrať. Plus do ďalších dielov si postavíme automatické, nie že automatické farmy, ale pre zvieratá niečo. A tu nejaká si toto dáme takto pekne a takto. Viem, že toto je ten základ, ale dali sme tam trošku toho viacej, ešte železo. Ešte železo. Vlastne nemusím sa báť o tie veci, tie nikde nezmiznú. Železo, to by malo byť tu. Jo. Z tých diamantov som niečo robil, takže tam, možno, že teraz menej, neviem. Takže takto. Tak. Je zase naopak. Takto. Takže môžeme ísť stavať. My tam potom potrebujeme ešte aj plošinku, takže začneme niekde tu náka. Prvé by malo ísť pistóny, takže tie senka dáme. Na ne by mal ísť blok, takto pekne a dozadu. Tak trocha. Môžeme to tu ešte aj takto trocha rozšíriť. A čiže aj na druhú stranu. Vlastne klasické hodiny tu budú postavené. Takže budú tie dva, takže tak a na najmenší, lebo ináč by to bolo rýchle, aby sa tam ten blok nestihol spraviť. Teraz takto. Lebo ešte jednoduchšie sa to dá spraviť. Tak, naopak. Tak a tak. A semka dáme klasický pášku a takže ono to začne stať. Vyskúšame to ešte raz. Ide to. Išlo to, takže v pohode. Teraz potrebujeme ďalšie bloky takto. A takto vlastne ja sa budem musieť dostať hore. Vlastne sa to bude stekať lava, ešte by sme tu nejaká dole mohli niečo spraviť také trošku. Tak. Vlastne nebude to pekný dizajn, teraz na to kašlem. Chcem mať len proste poriadny cobblestone generátor. Tak. OK, takže prvú časť hotová vlastne tak trocha. Toto musíme zarobiť, ináč by tam natiekla láva, alebo proste, a bol by to
nie je veľmi dobré. Tak. Vlastne my sme to mohli dať inakšie, tak trošku. Krompač pripravená, prečo nejde? Ja som to mohol dať tak trošku inakšie, že už by tunáka išla táto, nie? Išlo by to tak? Ja teraz neviem. Poďme si sem dali toto. Ale tak možno, že by to tak išlo ako v pohode. Teraz sa zase odkopať. Tak. Jo, to by išlo takto. Takže takto. Aby tam tá voda natekala, takže tunáka. Teraz toto zase celé zničiť. Ako tak v poriadku, ja s tým nemám problém ničením, ale tak jo. To sem, tak. Jo, hotovo. Že toto môžeme, vlastne to tam bude musieť byť. To bude musieť byť takto, lebo vlastne tam bude láva. Takže to bude stekať tá láva stade. Môže stekať aj stade auto. Vlastne to je už jedno, viac menej. Jo, bude stekať stade auto láva, ešte to posunieme takto o jedno vyššie. Jo, nám došiel kustom. No. Ešte môžeme si tu odkopnúť pár kuskov a vyšplať sa nejako hore. No, to bude najľahšie asi takto. A takto. Jo? Ešte tu takú malú cestičku. To som zase pokazil. Takto. Jo, to je dobré. Ešte budeme aj tak potrebovať bloky. Chvíľku len. Jo, takže budeme potrebovať aj tak bloky. Vlastne nie je už toľko, že stack. Vlastne ja som si myslel, že ten stack nám úplne na to vystačí. Sem. Podľa mňa nám z toho ešte pol stacku, čo sme zobrali, niečo bude stačiť. Ešte rovno, keď sme tam boli, sme mohli zobrať kýble s hlavou a kýble. Jo? Videli ste, ako ovca nahadzuje kožuch. Toto. Wow. Takže potrebujeme vodu. Raz, dva. Vlastne my tam potom spravíme nekonečný zdroj vody a z toho si budeme brať. Takto. To je v poriadku, no tak vyzerá to divne, ale tak... To jeden, tu druhý, Ivanka si vezme vodu, ešte aj toto. Jo, tak zatiaľ to vyteká, bude to vytekať aj ďalej ako, ale tak nic sa s tým zatiaľ nedá robiť, dokým tam nedáme tú lávu, tak stečie. Tak, ono by to malo ísť aj semka, jo? Vidíte, vlastne už sa robí ten stone a ten potom len ťažíme. Ja to môžem zapnúť zatiaľ, chcem vidieť, pokiaľ to pôjde, aby sme si mohli potom vypočítať koľko oprov. Bo vlastne vy ako budete ťažiť, tak to bude všetko lietať a keď tam dáte pod toho pre, tak to bude padať do nich. To grá nejako úplne, že skoro pokojne do strova. A prečo? Prečo nejde aj druhý? Čakajte, tu asi je nejaká chyba, ja?
ten len stojí, ten druhý. Kde to je tu? Teraz by ma to veľmi zaujímalo, ako to je tam teraz. Jo, a keď to sa to zapne, tak to tam je aké? What? A sakryš, som veľmi nespravil dobre. Nie. Wow, tak že neviem, čo s tým je teraz. Sme si zničili zase redstone. Asi to bude len takéto, tak hádam nebude nikomu vadiť, ale tak je to lepšie, ako mať tú základnú. Ešte si tam spravíme plošinku, lebo takto to ťažiť sa mi nechce, tak ja sa vždycky spravím takto plošinku. Kobu. Nie tak. Ja to neviem, či sa nám podarí, ale kašľame na to. Ja som už chcel byť hore, akože. Jo, takto. Teraz už takto. Ja si vždycky robím takéto pošinky, lebo potom sa len takto a ťažíte to. Ešte budeme musieť vypočítať koľko hoprov. Jo, už to funguje. A dám ešte koľko hoprov, takže toto nemusíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 hoprov potrebujeme. To by sme mohli vyrobiť aj tu. Ako vidíte, tak máme už golden box a golden chestplate. Takže viac menej v pohode. Už to funguje normálne tá trapka. Ešte ju potom vylepšíme, že budú 2 poschodia. Je to efektívnejšie trocha. A vlastne, čo potrebujeme ešte teraz, jo? Tie hopre. Takže iron. To vezmeme takto a drevo to vezmeme klasické. Môžeme to rovno vyrobiť tu, že nejaké česty by majú byť tu na chaosu. A teraz budeme potrebovať takto iron. Ja ho potom premením, ak bude veľa. Takto. To je 8 hoprov. To je takto. 12 hoprov, to nám ešte nebude stačiť. Ešte potrebujeme čestky. No, ešte jednu čestu budeme potrebovať, tak raz, 2. Jo. Takže teraz to je dobré. Teraz už len toto bude málo, proste toto nič. Jo. Ešte takto a už máme posledné 4, takže nám aj nejaké železo ostane, čo je viac menej v poriadku a premeníme si ho na bloky. No a ostalo nám 8. To môžeme dať sem. Tak. Asi minuli sme 12 blokov železa ako keby. Čo je dosť. Čo je veľmi veľké. Jo, takže teraz musíme ísť zase dozadu. Jo, tak toto nie. Tak. Aby sa tam nič nerobilo a teraz to musíme len vyťažiť celé. Ešte potrebujeme jednu čestu, takže chytíme drevo. Vlastne sme aj mali pri sebe, takže sme nemuseli robiť ďalšie. Raz, 2. Čistka hotová. Teraz toto ešte ťažiť. Vlastne neviem, pokiaľ zajdeme, ale tak môže to tam byť, nič sa tomu nestane. Lebo to občas odletí. Už je tu dosť hráčov. Keď sme začali, tak tu nebol nikto, to je v tom.
Takže teraz to už len napojiť na ten blok predtým. Hodíme semka niečo, malo by to byť tu. Jo, teraz je v poriadku. Toto už len vyťažiť. Až po to, alebo ešte o jedno ďalej to dáme. Vlastne nič za tomu nestane, minuli sme železo, ktorého máme teraz momentálne veľmi veľa. Je to taký menší problém. Tu náka by som to chcel, aby to išlo semka, a tu náka bude tá čistka. Tak. Jo, to je dobré. To bude fungovať, hádam. Hodíme niečo semka a semka. A uvidíme, či sa to dostane do truhly. Musíme počkať nejakú chvíľu, dokým sa to zošuchne a dojde to. Čo je viac menej jasné. Všetky možno, že to už tam aj je. Nie. Kde to spí? Jo, tu to bolo. Že jo, sú tam dva, ako sme hodili. Že funguje to, ešte to musíme zapojiť a vlastne nie zapojiť, to máme zapojené. Jo, vlastne dobre, že sme to aj tak dali. Tá láva nesteká. Toto je ďalší problém. Tá láva by mala stekať, ale nesteká. Si vezmeme a pozrieme sa na to. Ja to vypnem. Teraz zase hore. Jo, spravilo sa tam, takže bol problém v niečom inom. Musíme ešte počkať chvíľku, aby to bolo až úplne dole. O čom sa presvedčíme jednoducho. Podkopneme. Jo, robí sa, takže v poriadku už. Takéto chyby to budem mať stále, takže potom sa nelákajte, keď sa vám napríklad toto celé zastaví. Potom vlastne to reštartovať a ide to ďalej. Tak mám už nejaký kobol. Jo, zase toto jedno, ale to nevadí. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, kde sme si postavili, ešte vlastne nemôžeme skončiť, čo bude s týmto. Ja preto mám rýchly proces zničiť. Vodu môžeme zarobiť, to vlastne vody máme veľa, ale lávu si vezmem. Láva sa nám zíde, jednu vodu si tiež vezmem a toto zarobím. Už to len zničiť a dať do pôvodného stavu, aby to tu nemuselo byť. Vlastne vždycky, ako ste sa otočili, tak to tam bolo. Hedky tam máme, takže v poriadku. Jo, nedá sa tu dať ten automatický vrták. A tak to nevadí. To si môžeme podávať už semka klasika. A vidíte? Ešte toto a tie hedky potom premiesním. Mohli by sme si uspraviť tu na trofeje. No. Tiež nebol zlý nápad. Že tu zabijeme creepera. Vypadá nejaká hlava, nie? A tu som, neviem či ste to videli, ale dorobil vlastne toto. Ešte tu vlnu musím dať. Ale keďže ovce mi nechceli dávať vlnu, tak som to nemal skade zobrať. Tu máme našu ovečku jednu, tam máme ovečku druhú. A nič viac. Takže ja dúfam, že sa vám tento video páčil. Ak áno, hoďte like, odber a komentár a vidíme sa na budúce. Tak čau.